Vítajte späť. Nechali sme zasvietené svetlo z toho dôvodu, aby sa vám lepšie načítal kód. A kým budem predstavovať hostí, tak vás poprosím, aby ste si pripravili hlasovanie a mohli sme tak lepšie výjsť s časom, aby nám potom ostal nejaký aj na večeru. Hviezdoslavov Kubín je nielen o umeleckom prednese poézie a prózy, je aj o súťaži divadiel poézie a recitačných kolektívov detí, mládeže a dospelých. A som veľmi rada, že ďalšia oxfordská debata bude venovaná práve tejto téme a som ešte radšej, že to bude práve s týmito dvoma osobnosťami. Prvou je dlhoročná metodička pre umelecký prednes a ikonická osobnosť podujatia Hviezdoslavov Kubín Jaroslava Čajková. Ktorá bude argumentovať a bude v tejto oxfordskej hre zastávať stanovisko za opodstatnenie a zachovanie oboch foriem, teda divadla poézie aj recitačného kolektívu v súťaži Hviezdoslavov Kubín. Druhou osobnosťou je Karol Horváth, autor, režisér, významná osobnosť slovenskej literatúry, divadla a rozhlasového dramatického umenia, ktorý bude v tejto našej oxfordskej hre zastávať stanovisko za zlúčenie oboch foriem divadla poézie a recitačných kolektívov do jednej kategórie divadlo poézie. Ak máte pripravené slajdo, máte vo svojich rukách mobily, tak môžeme ísť na to. Máš to pripravené, áno? Vlastne to musím aj ja však. Ak by ste niekto potrebovali telefón, máme k dispozícii, stále to platí. Čakám ešte na niekoho? Budú to asi nejaké percentá, už nie veľmi rozdielne hore-dole. 70 ku 30. Výkop má expert číslo 1, v tomto prípade Jaroslava Čajková. Jarka, tvojich 10 minút. No, táto terminológia, recitačné kolektívy a divadla poézie je čiastočne prebratá a čiastočne mnou doplnená. Divadla poézie existovali na Slovensku od 60. rokov, mali svoju platformu na Hviezdoslavovom Kubíne, mali svoju súťaž. Recitačné kolektívy, tie existovali tiež, nemali súťažnú platformu, až vlastne po roku 2000 sme sa rozhodli vytvoriť súťaž aj pre recitačné kolektívy. Vzhľadom na to, že tie formy prevažne pripravovali deti, najprv sa dotýkala táto terminológia len detských recitačných kolektívov. Napokon som sa ale rozhodla, aby pojem recitačný kolektív existoval. Čiže ja som za to, aby tu obidva pojmy existovali, a to z toho dôvodu, že sú medzi nimi isté podobnosti, ale sú medzi nimi aj dosť podstatné rozdiely. Už z hľadiska historického recitačný kolektív existoval a vychádzal kdesi v starovekom Grécku zo zborovej tvorby alebo zo zborov, a to divadlo poézie môžeme hľadať tiež už kdesi v starovekom Grécku, a to v starovekej Choreji. To znamená v spojení
pohybu, zvuku, tanca, svojho vlastného expresívneho vyjadrenia, vlastného prežívania. Takže sú to predsa len trošku dve odlišné formy, lebo jedna je postavená na zborovosti a kolektívnej súhre a povedala by som, že na zvuku, aj predovšetkým na zvukovosti. A tá druhá forma, tá podľa mňa divadlo poézie má byť vlastne vznikom poézie prostredníctvom divadelných prostriedkov. Čiže v tomto prípade to chápem ako novú realitu umeleckú, ktorá stojí na princípe obrazu. Teda divadlo poézie je pre mňa oveľa náročnejší tvar, divadelne prepojený v takej komplexnosti a aj v osobitom režijnom vyjadrení. Dovolila som si, tuto máme už aj zapnuté, ďakujem veľmi pekne. Takže tu som si aj dovolila vám ukázať ako keby ten rozdiel medzi zborom. Tuto vidíme dityrambický zbev z gréckeho obdobia, kde vidíte určitú jednotnosť, uniformitu, zborovosť, ktorá sa objavuje potom aj v tých detských recitačných kolektívoch u nás. A ďalej tuto máme obraz z Dionýzy, tento druhý. Čiže vidíme, že je to komplexnejší obraz aj z hľadiska výtvarného, pestrého, vzájomnej súhry medzi jednotlivými tými bytostiami a postavami. Takže toto je kdesi ako ukážka toho starovekého pôvodu, ale pokojne nebudem sa venovať stredoveku, ale predsa len sa posuniem do obdobia prvej Československej republiky, keď tieto formy zboru fungovali naozaj vo veľkom rozsahu. Takzvané spartakiády, a na čo si ešte spomínajú aj naši recitátori z prvých ročníkov. Na tých spartakiádach sa nielen cvičilo, ale na tých spartakiádach vznikali aj také rôzne zborové veľké prevolania, ktoré potom z tej proletárskej kultúry sa dostávali aj do nejakých ich krúžkov, kde práve taká nejaká tá revolučnosť, výbušnosť, zvukovosť, kolektívna súhra fungovali pomerne v plnej miere. A odtiaľ sa dostávali samozrejme aj na Slovensko. Súbežne s týmito zborovou recitáciou, tak si to môžeme nazvať, s tou zborovou recitáciou sa rozvíjalo aj čosi ako divadlo poézie. Ak si pozriete modernú českú avantgardu, tak veľmi krásne záznamy sú, ako spracovávali, Karla Hynka Máchu, Máj, mnohé ďalšie iné inscenácie, kde šlo práve o tú komplexnú divadelnú syntetickú symbiózu zvuku, obrazu, hudby, svetla, slova a tak ďalej. Takže ja vidím teda odlišnosť v týchto dvoch formách v tom, že tá prvá forma recitačného kolektívu nemusí prinášať túto metaforu, nemusí prinášať tento veľký obraz, ale na druhej strane divadlo poézie zase od neho tieto formy očakávam. Divadlo poézie naozaj má byť poéziou, ktorá vzniká buď na princípe analógie, metafory, alebo najlepšie znaku alebo symbolu. A nie každá inscenácia spĺňa obidve tieto požiadavky. Recitačný kolektív je ako keby možno na pohľad pre mňa jednoduchší v tej choreografii, v tom scénickom spracovaní, náročnejší je ale v tej zvukovosti a v kolektívnej súhre. A divadlo poézie zasa je takou, mal by byť náročnou divadelným obrazom, ktorý naplňa vlastne všetky zložky poslucháča. Takže dovolím si posunúť túto našu produkciu
Aha. Toto je literatúra, ktorá nie, čiže takto. No, čiže tuto som vám pripravila ukážky z recitačných kolektívov. Súbor Bebčina je napríklad pre mňa typickým recitačným kolektívom, kde vidíme, ako vlastne funguje to nadšenie tých detí, ktoré sa, samozrejme tá spontánnosť tých detí sa niekedy aj môže pri opakovaných inscenáciách zmeniť trošku aj na uniformitu. To je nebezpečenstvo recitačného kolektívu, že tá kolektívnosť môže spôsobiť niečo také. Tuto vidíme súbor z Babína, Zuzanka Hraškovie, kde vidíme vzadu opäť teda ten zbor, tú skupinu, ktorá reaguje a spracúva situáciu mizanscény. Dobro zvíťazí. To je zaujímavý súbor, ktorý sme videli pred niekoľkými rokmi, Logickú záhradu, kde tých detí nebolo až tak veľmi veľa, ale aj tak je to pre mňa recitačný kolektív, ktorý síce pracoval pomerne výrazne so slovom, aj s jednotlivými hlasmi, ale zostáva na princípe pomerne takej jednoduchej hry, či už slovnej, alebo pohybovej. No, toto je príklad Bebčiny, ktorá skutočne ako vie príkladne pracovať s veľkým zborom. To je len pre informáciu súbor Voice Band, aby som ešte nadviazala na tú históriu minulú. Forma voice bandu bola jednou z veľkých súčastí práve tejto zborovej recitácie a ona vlastne funguje až dodnes. V Brne súbor sa tomu venuje. Mali sme ho pred niekoľkými rokmi aj na Hviezdoslavovom Kubíne. Niekoľko ukážok z divadla poézie. Vidíme, že sa tu formuje jeden scenografický obraz, to je divadlo Za múrom a stromy prevertové. Súbor Ex-divadlo 9, vidíme, že divadlo poézie rozvíja vzťahy, tá semantickosť je viac významová. Toto máme zo slávnej inscenácie Hviezdoslava Hajníkovej ženy, kde máme mnoho aj divadelných prvkov, aj činoherného divadla, ale aj divadla poézie. To som vybrala práve takú časť, kde si myslím, že práve ten obraz a tá mizanscéna je viac významová. Za veľmi zaujímavý súbor pokladám súbor Bodka z Veľkého Krtíša. Silvia Svákusová, tá tvorí divadlo poézie, aj keď nie vždy možno vydarene, ale je to prosto obraz, ktorý pracuje vždy so znakom určitým. Ten znak nadobúda viac významové polohy a je to, ako vidíme, aj na tomto človek, ktorý je kdesi možno zavretý, sú to spomienky, sú to lietadielka, fotografie a tak ďalej v rýchlosti. Jarka, ak ťa smiem poprosiť, keby si tak uzavrela myšlienku. Hej. Ďakujem. Tuto máme zádrabky z Osenice. Opäť vidíme tú prevahu toho obrazu, aby sme si uvedomili. Prevahu obrazu svetla, ktorý nesie viaceré významy. Nitra. Ono sa to divadlo prenáša aj do ďalších oblastí, ale to nie je už až také podstatné. Rešpektujem čas, myslím si, že podstatu som vyjadrila. Ale ak máš v rámci tohto ďalšieho slajdu alebo ešte niečo, tak pokojne dopovedz. Možno asi len ako ukážku, že niekde sa dá samozrejme dosť ťažko rozlíšiť tá forma, či ide o recitačný kolektív, alebo či ide o divadlo poézie. K takým napríklad radím Modré tráky, kde si začínajú ako recitačný kolektív, a to nie len v tomto prípade, ale aj pri Pukancoch a Zmrzline, ale pracuje a používa tam pomerne výrazný znak, obraz, to je vlastne tá podlaha kdesi dolu,
ktorá sa nám počas tej inscenácie vyvíja a od toho recitačného kolektívu teda ten súbor naozaj prechádza k formám divadla poézie. Takže to je taká ukážka, ktorú som si nazvala od recitačného kolektívu k divadlu poézie. To isté napríklad Strom na ceste, známa báseň Kríža Čiapka. Tiež sa začína kdesi ako recitačný kolektív zbor versus jednotlivec, ktorá sa ale potom rozpracúva, ako vidíme, aj vo vzťahoch a tiež nadobúda ďalšie významy. Takže toľko z mojej strany. Som jednoznačne za používanie termínov obidvoch týchto termínov, lebo opera nie je opereta a recitačný kolektív nemusí byť vždy divadlo poézie a naopak. Ďakujem veľmi pekne. A čo na túto terminológiu Karol Horváth? No, je mi ľúto, lebo pani Čajková mi veľa z terminológie už zobrala v tejto chvíli. Ale aby ste videli, že som sa zodpovedne pripravoval, tak ja to do vás navalím znova, že v prvom rade dráma je považovaná za samostatný literárny druh, pretože je to taký typ textu, ktorý naplno vyznie a je kompletný, až keď je inscenovaný na javisku a keď ho vidia diváci. Napriek tomu, že funguje aj bez toho. Funguje ako literatúra na čítanie, ale nikdy nie je plnohodnotná. A teraz, keď si vezmem divadlo poézie, tento aspekt mi zmizne. Pretože divadlo poézie robí takú vec, že z jedného druhu umenia transformuje to na iný. Prekladá to v podstate. Aby vznikol nový druh umenia, čiže vezme poéziu a urobí z toho divadlo. Pričom divadlo poézie dodržiava všetky základné atribúty inscenácie divadelnej, nie dramatického textu, samozrejme. To znamená, že herci sú aranžovaní na javisku, konkrétne vytvára sa mizanscéna. Musí tam byť zvuk, musí tam byť svietenie, v ideálnom prípade samozrejme. Používajú sa kulisy, používajú sa rekvizity a všetko to slúži na to, aby sa prehlbila, nazvem to, vertikálna štruktúra diela, aby sa vrstvili významy racionálne a aby sa aj znásobovala alebo vznikala nová komunikácia cez emócie. A deje sa to pomocou základných prostriedkov umeleckých divadla a to je, že vidíme javiskové znaky, symboly a metafory. Toto všetko slúži na to. A teraz, keď si povieme, že divadlo poézie a recitačný kolektív, zrazu pre mňa nastupuje niečo úplne iné. Pretože recitačný kolektív nevytvára transformáciu, netlmočí mi z jedného umeleckého jazyka do druhého, ale používa stále ten istý jazyk. No, ak teda odmyslíme, že literatúra ju máme vo zvukovej podobe. Zjednodušene povedané, dneska to už zaznelo, ak zatvorím oči a neunikne mi nič podstatné, všetky dôležité významy ku mne prejdú, tak sa potom pýtam, na čo všetko ostatné. Keď nepotrebujem obraz k tomu, aby som pochopil dielo, keď ku mne všetky dôležité informácie prechádzajú cez zvuk. Preto napríklad mňa potešilo, keď som objavil, že jestvujú ešte, citujem pani Čajkovú, voice bandy, áno. Ja som objavil iný, volá sa, zase to je z Brna. Brno je asi zemou zasľúbenou, preto to volajú sa Ústav. Aj keď oni poézia, ktorú používajú, je väčšinou taká nonsensová, kratučká,
Je to vybudované v prvom rade na takom fóriku, na to, aby vytvorili zvukovú slučku a následne narábajú s tým tak trochu ako s hudbou, aj keď hudba to úplne nie je. Alebo poviem inak, vzťah pre mňa divadiel, poézia a recitačných kolektívov je, ak by som to prirovnal, je ako operná inscenácia a zborový spev. Opäť tam platí to jednoduché. Ja priznám, ja to používam pri hudbe, dakedy poviem. Odmyslí si aranžma v hlave a to, čo ti zostane, to je ten skutočný žáner. Preto ja si vždy poviem, česká skupina Kabát je pre mňa polka. To je dychovková hudba jednoducho, lebo keď si odmyslím aranžma hardrockové, zostane mi rytmus a melódia polky. A ak to urobím s týmto, dostanem taký výsledok. Priznám, ja som za svoj život, a dával som si na to pozor, lebo divadlo milujem a všetko, čo s tým súvisí, jediný skutočný recitačný kolektív som videl takedy v 87. alebo 8. v Čani, v kultúrnom dome, a bola to samozrejme slávnostná akadémia ku VOSR, a celé to zostavila a zrežírovala matematička zo základnej školy. A jediné, čo tam malo akési iné ako recitačné prvky, bolo to, že takto vystúpil do popredia a bol v montérkách, lebo bol robotník. A celé to pripadalo tak ako taká jemná zlúčenina algebry s euklidovskou geometriou. Ale bola to matematička, takže OK. Lebo ak rozprávame, a toto celé je o Hviezdoslavovom Kubíne, dosť času mám ešte, vždy na javisku vidím používanie rekvizít, kostýmovanie, no dobre. Vždy sa tam rieši to, čo divadelníci volajú mizanscéna. A pokiaľ riešim mizanscénu, tak si musím do čerta povedať, je to pre mňa divadlo poézie, to, na čo pozerám. Je to umelecky silnejšie alebo slabšie, je to s väčším talentom robené, s menším, ale používa to prostriedky, ktoré sú typické pre divadlo, a v tomto prípade, keďže sa narába s poéziou, je to pre mňa v tom prípade, aj keď odnož, ale je to divadlo poézie. Preto ja si myslím, že buď to treba zlúčiť s takým drobnými dverami, ak sa dakde objaví naozaj echtovný recitačný kolektív, ktorý vytvorí takéto skutočné dielo, aby pre Boha nezostal nepovšimnutý, lebo ja som si vedomý toho, že narábať iba so zvukom a súťažiť, súperiť, alebo pred divákom teda pomeriavať sa s niekým, kto má oveľa viacej výrazových prostriedkov na to, aby vrstvil významy, vyslal komplikovaný komunikát ku mne, ktorý mňa osloví, má na to oveľa viacej prostriedkov, ako keď používam v prvom rade. Jasné, všímal som si diskusiu o mimojazykových prostriedkoch pri recitácii, to samozrejme platí aj tu. Ale vždy je podstatné to, čo prevažuje. A takéto niečo, nepripadám si až taký mladý, ani pamäť ešte nemám takú zdevastovanú, aby keby som tam niečo takéto naozaj do dosť výraznej miery čisté vo forme videl, aby som si to nezapamätal. Preto priznávam, ja si dokonca myslím, že pokiaľ sa objaví recitačný kolektív, treba ho priradiť ku recitátorom. Veď to má to v samotnom názve zakódované. Je to recitácia. Je to umelecký prednes. Ale nerobí ho jednotlivec, robí ho kolektív. Pokiaľ by to bol príliš veľký zásah by
byrokratických systémov riadenia súťaží. Preto sa skôr prikláňam k tomu, že zlúčiť to podivadla poézie, lebo to v danej chvíli oveľa viacej zodpovedná skutočnosti, ktorú na Hviezdoslavovom Kubíne v tomto smere žijeme. Venujem vám čas. Zostalo mi. Konečne som niečo ušetril. Si úžasne disciplinovaný. Tak teraz môžete to vynulovať a začíname kolo protiargumentov. Jarka, nech sa páči. Spomínali ste, že rozhodujúce je, čo prevažuje. Recitačný kolektív, tak ako ste ho spomínali z tej školy, kde sme stáli v 2 radoch za sebou a vystupovali a tak ďalej. To sme zažili ešte v 60. rokoch, po niektorí aj my. Je pravdou, že tá súčasná detská tvorba, ktorá nastupovala v 60. rokoch a ktorú pomerne dobre spracoval Rudolf Lesňák v tej svojej publikácii Súborový prednes detí, už nepracovala s nejakou spoločensko-politickou literatúrou, ale pracovala s literatúrou detskou, ktorá vychádzala pre deti. To znamená, že vtedy to bol, Feldek napríklad, Válkovi vyšla kniha a tak ďalej. Čiže tie deti pracovali s literatúrou, ktorá bola hodnotná a nestali na tom javisku už len teda ako tie toporné stĺpy, respektíve úkrok nohou vpravo alebo vľavo. Čiže áno, tá tvorba tých detí, už keď si ich akokoľvek nazveme, obsahovala okrem slova aj rôzne hravé formy, dramatické formy, rekvizitu, istú jednoduchú choreografiu alebo teda aj zvukovú podobu. Ale ten základný princíp, v ktorom sa snažím ja rozlíšiť túto formu, spočíva v tom, že recitačný kolektív naďalej zostáva na tej svojej zvukovosti. To už je jedno, či je tá zvukovosť zborová, kolektívna alebo striedaná nejakými hlasmi, ale je pomerne jednoduchá. Väčšinou to bývalo sprevádzanie deja, boli to také rôzne putovačky. To znamená, že ten recitačný kolektív funguje skôr teda ako keby na takej báze, povedala by som, možno ilustratívno-hravej, ľahkej dramatickej výchovy, ale od divadla poézie ja teda očakávam, a týmto aj odlišujem, očakávam jednu javiskovú metaforu, očakávam jeden symbol, znak, viacvrstvenie, ako ste to už aj tu pomenovali. A toto ten recitačný kolektív nie vždy prináša. Pre mňa je divadlo poézia stvorená divadlom. Čiže pre mňa je tá poézia tam rozhodujúca. Svet, ktorý vzniká, ktorý ma očarí, moje zmysly sú šokované, mám o čom premýšľať celý čas, vyvoláva to vo mne rád asociácie a tak ďalej. To je pre mňa divadlo poézie. Ja nechápem teda recitačný kolektív, len hovorím v tej sošnosti. Pre mňa ten recitačný kolektív je tvorbou, a nijako to neznevažujem, lebo ja si tú prácu vážim, ale je to pomerne jednoduchá línia, hravá, ktorá má skôr niekedy viac ten pedagogický rozmer ako náročného umeleckého obrazu. Takže ja z tohoto dôvodu predsa len rozlišujem rozdiely medzi týmito formami a ja by som ich teda osobne nechala. No, lebo hovorím, divadlo poézie je pre mňa jeden veľký formát divadelný. A keďže ešte máme čas, tak ja by som sa možno tak opýtala v rámci tejto časti nejaká v histórii tie sinusoidy, ako sa menia, ako sa opakujú. Ty si vravela a spomínala, že v roku 2006 si chcela, aby sa to vrátilo do súťaže, aby to bola samostatná kategória. Nakoľko je toto opakujúca sa vec, alebo či aj v súčasnosti stretávame tak veľa recitačných kolektívov, že ešte má zmysel vlastne im ponechávať takéto veľké a vyčlenené samostatné miesto v súťaži.
Chcem hovoriť, alebo pýtam sa na nejakú historickú opodstatnenosť tejto formy. Nadväzujúc na Karola, ktorý vlastne hovorí o tom, že keď mi stačí, keď ten význam príjmem aj so zatvorenými očami, tak či je dôležité to, čo vlastne tam na tom javisku vidím. Recitačný kolektív je pravda, že sa viazal prevažne na tú detskú tvorbu, ako som spomínala. Je pravdou, že recitačné kolektívy v kategórii dospelých vidíme málo. Dá sa povedať, že tuším, naposledy som asi mohla zaregistrovať akoby typický recitačný kolektív. Soňa Lužinová robila slovenské ľudové balady, ktoré sa realizovali touto formou. Čiže v tej kategórii dospelých, áno, tam zaznamenávam minimálne pokusy o divadlo poézie, prevažne, ale v tej detskej tvorbe tam by som povedala, že je pre mňa veľmi málo pokusov o divadlo poézie. Ako som spomenula, Veľký Krtiš sa naozaj snaží, tam vidím, že vždy ide o snahu vytvoriť scénický obraz, ale napríklad aj z týchto posledných Žilina, ktorá zvíťazila, to je jeden skutočne ako skvelý, hravý, ale pre mňa recitačný kolektív. Tam nedochádza k žiadnym nejakým veľkým vrstveniam. To je hra s rekvizitou, dokumentácia určitej epickej básne. Takže z tohoto hľadiska môžeme uvažovať, že by tá dospelá kategória naozaj niesla názov divadlo poézie, ale ide mi totiž to o to, aby sme zase, keď použijeme pojem divadlo poézie, tak aby sme jednoducho nevyraďovali tieto jednoduchšie formy, ktoré pracujú len viac menej s tou kolektívnou recitáciou, s jednoduchšou choreografiou, aby sme ich jednoducho nedostali na vedľajšiu koľaj, lebo hovorím, pre mňa to divadlo poézie vo väčšine prípadov tých detských produkcií nie je. A vnímala by si ako zmysluplné, aby vlastne to tam bolo pomenované, aby sa rozšírila charakteristika divadla poézie, že tam budú tie recitačné kolektívy spomenuté, že aký je toto typ riešenia, že ako by si ho ty vnímala napríklad? No ja by som ho vnímala tak ako doteraz, že to sú recitačné kolektívy a divadla poézie detí. Okay. Čiže tam majú priestor obidve tieto formy a myslím si, že to je správne, aj preto, že tých detských produkcií jednoduchšej formy bolo naozaj dosť, ale pritom bola to veľmi svieža forma, čiže z toho hľadiska sme na začiatku toho 3. tisícročia vytvorili súťažnú platformu. Oni existovali aj predtým, ale nemali svoju súťažnú platformu. Takže ja by som minimálne teda v tej detskej kategórii tieto dva termíny ponechala a áno, v tej dospelej kategórii sú tam buď viac alebo menej vydarené pokusy o divadlo poézie. No. Ďakujem. Moja chyba, ja viem, kolegovia, ospravedlňujem sa, ale vy ste mali 3 oxfordské debaty, my máme iba 1 divadelníci. Karol, ideš. No ja sa priznám, že povedal som pri stole pani Čajkovej, že ja to aj jednoduché, lebo ja idem po vás a ja budem proste iba v opozícii. Nachystaný som a báho, pani Čajková toto teraz na mňa použila, veľmi účinne podotýkam. Rešpekt. Že nachytal som sa na tom, keď som začal hovoriť o tom, čoho tam je vo zvýšenej miere a čoho tam je menej. Že ide o tú mieru. No, nepresne som sa vyjadroval, lebo to bol môj odkaz smerom na mimojazykové prostriedky v recitácii a použil som to ako, teraz už to vnímam ako nešikovný príklad, lebo ja si naopak myslím, že ak niekto používa divadelné prostriedky, hoď ich tam nie je veľa, ale ich používa,
musím začať uvažovať o divadle. Nemôžem to šupnúť, že OK, je tam toho pomenej, tak to bude recitačný kolektív. Lebo pre mňa to je potom tak trochu metúce z hľadiska teórie toho, o čom hovoríme. Pravda, že toto je diskusia. NOC si to aj tak vyrieši, ako to bude Nocke vyhovovať a je to tak správne. Zároveň opakujem, bol by som nerád, keby sa objavil pre mňa skutočný recitačný kolektív, ktorému by sa zrazu zavreli vrátodáke. Nie, to je nemysliteľné. Lebo keď takto buduje na javisku hoď len náznaky, ale evidentne buduje mizanscény, tak už sa dostávame ku divadlu. A toto je jediný môj problém, ktorý s tým mám, že to je žánrovo nevyčistené a môže to zvádzať ku všelijakým divným interpretáciám potom. Aj keď neviem o žiadnej zase. Ale no kto by už dnes nebol paranoik, viete, tak radšej som trochu paranoidný. A opäť som ušetril. Výborne, tak môžeme sa na názor opýtať tuto sediacich prítomných, či už zo Žiliny s recitačným kolektívom, alebo sedia tu zádrabky, ktoré boli citované v prezentácii. Ktokoľvek, kto má chuť a kto by rád k tomu niečo povedal, budeme radi. Jarka ukázala tú grécku vázu a pre mňa obidve, potom Karol čo rozprával, v obidvoch prípadoch boli mizanscény. Keď sa povie mizanscéna, je to divadelná terminológia. Či už recitačný kolektív, alebo je toto divadlo poézie. A v obidvoch prípadoch som videla výsek, niečo pred, niečo po, sa môže vlastne odohrávať. A mám tam, vidím tam, nezarátala som tie postavy, tam boli 4 a tam ich bolo, neviem, tiež asi 4. Nevadí. A potom by som premostila, a dostanem sa k pointe, potom by som premostila vlastne na fotografie, a to bola Bebčina a zádrabky, ktoré ja v rámci súťaží ako porodkyňa vnímam, že Mirka dokáže robiť s kompaktným zborom, ktorý pre mňa v tých prípadoch, ako boli vlastne ukázané vo fotografiách, využívali divadelné prostriedky, ale to je Mirka, že ona dokáže ich dať dokopy ako vlastne jeden kompaktný celok. Zádrabky fungujú tiež ako celok, ako zbor, lenže oni sú také divné, v dobrom slova zmysle, že furt každá vyčnieva, ale stále ide, čo som videla ich posledné inscenácie, stále je to vlastne kompakt, ako recitačný kolektív. A smerovala by som k tomu, že keď som začala učiť na Zúške, tak som sa vlastne Jarke ešte písala mail, že Jarka, aký je rozdiel medzi recitačným kolektívom a divadlom poézie, však to ide úplne o to isté, ako čo to mám. A Jarka mi napísala jedna definícia, druhá definícia a ešte pár vlastne poznámok k tomu. A vždy, keď sme s Karolom v porote, tak na Kubíne, tak sa ho pýtam, Karol, toto už bol ten recitačný kolektív? Nie, ešte nie. Z nášho školského prostredia, kde sme stáli v tých radoch. Ja som turista. Áno. Vy ste úplne skvelá dvojka, pre mňa veľké vzory. A v rámci môjho pokračovania, ako učiť, či už predniesť, alebo robiť divadlo poézie, alebo robiť, to som ešte fakt neskúsila, ten detský recitačný kolektív. A teraz príde boom recitačných kolektívov, je ti to jasné, Karolo? Nepríde, ja som to skúsal robiť
Nešlo mi to. No ja ti rozumiem, akože ja som s tebou, ale v niektorých prípadoch som aj s Jarkou. Takže bolo by úplne super, keby ste sa vy dvaja dohodli a normálne, viete, tak inštruktážne video. Môžeme spísať nejaké memorandum. Áno, lebo je to, vieš, jednou nohou si raz tam a potom len tak stepuješ, vieš, ako ten kabát s tou polkou, hej? Proste raz tak. To bola vlastne moja pointa. A keby sa vzadu našiel niekto, prepáč, a hneď ti odovzdám slovo, kto by Petrovi Weinzellerovi rýchlo v skrátke vysvetlil problematiku, tak mu budem vďačná. Ideš, Jarka? Ja len teda k tomuto obrazu, to je vlastne ako tanier. A toto je obraz dityrambického spevu, aby som len to dovysvetlila. Hej, čiže tam vidíme jednotnosť, istú uniformitu v kostýmovaní, všetci majú rovnakú tú berlu, všetci sú ovenčení tam, hej, čiže to je vlastne ako princíp toho zboru, ktorý vidíme aj u tých našich detí, bývajú pomerne jednotne oblečení, alebo teda len s nejakým jednoduchým znakom. Tuto vidíme teda už ten divadelný prístup, hej, parížské olympijské hry, čo sa otvárali, ten obraz, ktorý preletel celým svetom a z ktorého sme všetci pohoršení, to bolo divadlo poézie. Nič to nemuselo sa tam diať a to bolo pre mňa divadlo poézie. Hej, takže a tuto vidím teda istú rozdielnosť. Ten obraz musí pre mňa niesť teda divadlo poézie musí byť pre mňa obrazom niekoľko významovým, ja musím vedieť pri tom asociovať, musím byť očarená, naozaj dá sa povedať istým neočakávaným prekvapením, mágiou, obrazom a tak ďalej. No cítim divadlo poézie možno ako naozaj náročný tvar, nestačí mi len teda byť na scéne, lebo rozumiem zase, k čomu smerujete aj vy, Karol, že som už raz na tom javisku, aj recitačný kolektív používa svetlo, používa určitú nejakú súhru, používa jednoduchú mizanscénu a tak ďalej. No ale to je zatiaľ pre mňa postavené na tej zvukovosti, na tej kolektívnosti, možno až uniformite viac ako na zložitom štrukturovanom obraze. Ja by som si dovolila tak položiť aj takú otázku. Ja teda necítim sa byť expert na divadlo, to bola skôr moja Prepáčte, mama. len trošičku bližšie, keby ste si dali mikrofón. Áno, ďakujeme. že necítim sa byť expert na divadlo, to bola skôr moja mama, ale ja môžem treba rozprávať za seba ako bývalý člen divadla Lano. A tiež, keby som sedela treba v porote takejto, ktorá má nejakým spôsobom analyzovať detské divadlo, alebo teda divadlo poézia a recitačné kolektívy, tak ako by som sa tak zamyslela, ako by som sa vlastne chovala ako porodca. Videla by som recitačný kolektív, kde vidím, že ten pedagóg trebárs len začína s tými deťmi, alebo ich učí vôbec sa pohybovať na tom javisku, tak samozrejme, že zvolí tú jednoduchšiu kvázi formu toho recitačného kolektívu, alebo tejto recitačnej formy, pretože tie deti sa zoznamujú s tým textom, na tom pódiu sa len učia pohybovať, učia sa koordinovať svoj prejav, teda ako sa vyjadrujú a pohyb. Takže chápem, že pedagóg zvolí túto ako keby jednoduchšiu formu inscenačného prevedenia a s postupom času, ako sa ten súbor vyvíja, a vyvíja sa aj ten pedagóg, ten súbor rastie, dozrieva, tak hľadá ďalšie a ďalšie formy javiskového vyjadrenia. A ako by som ja trebárs mala ako porodca teraz hodnotiť ten recitačný kolektív, že nevyužili ste dostatok ako nepracovali ste dostatočne s mizanscénou, tým pádom ste horší ako to divadlo poézie. Viete, že ono to funguje totiž aj v nejakom čase a v nejakom vývoji toho divadelného súboru. Si tak myslím a tak si tak pamätám aj
na to, ako mama pracovala treba s menšími deťmi, kde naozaj bolo jednoduchšie, keď všetci robili to isté a občas niekto už sa začal individualizovať v tom prejave. A potom už tí zrelší, aj recitátori, aj členovia súboru už začali sami prichádzať s nejakými návrhmi, ako sa dá inscenovať daný text. Prípadne si prizvali režiséra, ktorý im s tým pomohol, ako bol treba Spítinský. A už to dostávalo tie ďalšie ako keby úrovne inscenačného zobrazenia, prevedenia. Takže to je skôr taká filozofická otázka, nemám žiaden výsledok z toho, ale len... Nie, to je cesta od recitačného kolektívu k divadlu poézie. Keď Janka spomína súbor Lano, Kvadakum, Hadakum, hoci to bola pekná forma, však to bolo aj na Kubine, ale bolo to ešte ako recitačný kolektív. Ale piesne z Kalevaly, to už bolo divadlo poézie. Takže ja jednoducho som len za zachovanie pomenovania, lebo práve tá jednoduchá forma pre mňa sa nedá použiť, že to je divadlo poézie. No aj keď sa to, hovorím, deje na scéne a sú tam isté pokusy, ale tu by som zostala naozaj pri tom pomenovaní. Môžeme sa hádať, že či to bude zborový prednes ani nie. Skôr recitačný kolektív, lebo potom sa zmestí všetko. A for je v tom, že ono to teraz nie je odčlenené, oni súťažia spolu. Tak ja by som vás upozornil, pekne vidno, že na tej nádobe je divadlo, lebo všetci pozerajú jedným smerom tam, kde je šepkár. Ešte niekto niečo by chcel? Ja neviem, ja som troška mimo tejto problematiky, ale tá debata mi pripadá trocha akademická. A veľmi ťažko si viem predstaviť definíciu toho jedného a toho druhého. Kde je ten rozdiel, kde je tá hranica? Možno lepšie pomenovanie by bolo inscenácia poézie, alebo inscenovaná poézia. A tá by zakrývala obidve formy. A ja teda rád prechádzam do všeobecnejších súvislostí. Pamätám si na predstavenia divadla Járy Zimmermana, kde bol jeden kecpult a tam prichádzali rôzni členovia toho súboru a rozprávali časť toho predstavenia a potom zase odišli a prišiel niekto druhý a tak ďalej. Volá sa to divadlo. Je to divadlo? Je to divadlo Járy Zimmermana? Takže možno sa zamotávame troška do takých teoretických konceptov. Určite nikto nechce vylúčiť recitačný kolektív. A keď to extrapolujeme na prednes umelecký, tak ak niekto nepoužíva žiadne mimoslovné výrazové prostriedky, je to stále prednes poézie. Rovnako ako keď niekto robí všetok ten cirkus okolo toho, je to jedna kategória, len niekto si zvolí tú formu čisto zvukovú a niekto si zvolí takú divadelnejšiu formu. Tak možno je to oprávnene spolu, ale porodcovia by mali teda nediskriminovať ten recitačný kolektív, ale hodnotiť ho ako divadlo. Ja som teda skôr na tej strane, že nekomplikujme si život a nechajme ich spolu. Ono niekedy sú tie teoretické a akademické debaty veľmi prínosné, lebo keď sedíš v porote a vlastne veľa času stráviš tým, že vlastne najprv riešiš, čo to by vlastne malo byť a každý má na to celkom iný názor. To je taká ako keby jedna vec. Keď sa budú tvoriť, návrat foriem sa deje, ale pozerajúc sa, v roku 2006 toho bolo naozaj veľa, teraz je zase nejaký iný rok a my sme tu preto, aby sme si povedali, ako tie veci fungujú, ako sú, ako sa hýbu a aby sme si možno
dali aj taký sľub, že si možno niečo zadefinujeme lepšie alebo inak, alebo produktívnejšie pre ten praktický život. Nech sa páči, ďalšie otázky. Zdá sa, že nie sú žiadne. Aj diváci šetria minúty. Tak v tom prípade si môžeme pripraviť všetci opäť mobilné telefóny a skúsime hlasovať. Zaujímavosťou tejto debaty, tohto formátu je to, že veľmi dôležitý moment hlasovaní je, že nejde o to, kto v konečnom dôsledku vyhrá, samozrejme v istej rovine áno, ale aj o to, kto dokáže vlastne pretiahnuť viac hlasov na tú svoju stranu. To znamená, komu zaznejú, zarezonujú tie argumenty viac alebo možno lepšie. Mali sme 29 hlasujúcich, Renáta, predtým. Dobre som... Predtým bolo 27? Dobre, myslím, že to zastalo na čísle 34. Tak ste asi zaujali ďalších divákov, ktorí hlasovali. A ten pomer je 60 ku 40, predtým bol 70 ku 30. Si to prešupol od 10%, Karol. Áno, tak čo na to poviete? Záverečné 2 minúty. Jarka, nech sa páči. Tak ja netrvám na tejto terminológii za každú cenu. Ide mi v podstate o to, aby ten priestor bol otvorený pre formy jednoduchšie aj náročné. Môžeme hovoriť o inscenovaní poézie alebo pomenovaní také pomenovanie kategórie, aby bola všeobjímajúcejšia a aby teda nevytvárala toto členenie nebodaj až kontroverziu. Nemám s tým vôbec žiaden problém. Naozaj mi ide len o to, aby tá prax rešpektovala obidve formy a snažila sa ich pomenovať čo najpresnejšie. Inšpiroval si Jarku v úspornosti? Dnes mám inšpiračný deň. Mne bolo povedané, že toto je v podstate hra. Ja som to tak poňal, lebo ja mám veľmi veľkú úctu k pani Čajkovej. Že, viete, že tu, preto to je pre mňa hra, že tu nie sme na to, aby sme prijali také rezultáty, ale aby sme, pre mňa to je úplne nový. A ďakujem, Richard, lebo to je, veľmi sa mi páči tento spôsob riešenia sporných momentov. Lebo každý má možnosť sa tu vyjadriť a naozaj to... Ale neviem, ako to budem v rozhlase používať, tento spôsob riešenia momentov. Lebo viete, rohy režiséra v rozhlase. Kde narábam so slovom. Preto som nám taký zaťažený. Že v konečnom dôsledku, že čím viac ľudí bude robiť buď to divadlo poézie, alebo recitačné kolektívy, o to lepšie do čerta. O nič iné tu nejde. A že sme sa tu zišli. Tak ja už ako moderátorka to lepšie neukončím, to by sa mi nepodarilo, tak veľmi pekne vám obom ďakujem. Ďakujem svojim hosťom Jarke Čajkovej a Karolovi Horvátovi, že takto pred vami a spolu s vami sa rozprávali o divadle poézie a recitačných kolektívoch.